Vítam vás, Trail Warlock. Stratil som Fellhuntera. Idem prvý? Ja neviem, čo budú. Ale to nebudeš na videu, keď tam prvý. Budeš na videu? Hm? Daj pod tú. Co? Daj pod tú mohyly. Dám. Idem prvý? No, chceš ísť ty? No, nikto nebude na videu, ale... No dobre, prvá jazda, nevadí. Čusík. Tak, po obede. Tu máme Šupyho památnik. Pána Športová mohyla. Jaký som ťažký. Nevadí. Stále som ľahší jak ihor, takže dobre. Ako môžete vidieť, je to tu celkom rozjebané. Celkom dosť. Klopenky, keby ste nevedeli, čo to je nováčik od športu. Tu mi trošku ušlo. Dobre. No, môže byť. Na to, že sme po dlhšej pauzičke. To je pán Nugget. A to je pán Keket. Ale nie. Meký kek. Jak ste si všetci mohli všimnúť, Peťo má nové chrániče, nevidíme kozy. Je to smula. Ja to kozy vidím. Je to celkom smutné, áno. Trošku sa posuniem. Kozy budú v zábere. Keď už nie Peťové, tak aspoň takéto. Neviem, či to vidíte, ale hádam aj. Ale sú tam. Za nami ide tá celá parta, čo tam stála. Ja si myslím, že jo. Pičo, tak to máme asi tak pol hoďku čas. Že tam ich bolo 300. This is Sparta! Hej, bola dobrá. Dal si vole, toto? Ne, to bolo lepšie. Ja som ten dropik trošku prepálil. Ale nevadí, to bude dobrý záber na GoPro. Koľko ich tam ešte je? Pičo. Rodia sa jak ty vole, tie kozy. Nikto nič? Jak som zase stuhnutý, ty vole. Jaj, dobre. Asi už je tam čisto, ale ten typek ide dosť pomaly, že? Dobre, asi už je tam čisto, a ten typek je v druhé. Ach jaj. Teraz dobehnem zase nejaký tí plúšci. Kto? Pauzul si to? Nie. Piči, vidíš, zabudol som. Nevadí, aspoň si taký. Čekáme na dedu, až sa zasekne zase. Museli sme komentovať kozy. To tam nesmie chýbať. Šiel dedo na tom? Ale ja to tam pustím už asi. Hej, to už by mohlo byť v pohode. Či? Let's go! Tak. Ach, jo. Takže dobre. Začneme po našom. Bola rýchlosť. Radi. Posledná pasáž. Takzvaný hotel pass again. Taký pedálek. A dolu. Tenky sú to pálenka. Sa musíme strašne.
zodpoveda o stave celého trailu v podstate. Takže tak. Ahoj.